Pol roka, ak ti vydrží ochrana na aute, to už je celkom dosť, obzvlášť ak výrobca hovorí, že by jeho ochrana mala vydržať približne pol roka. A už asi správne tušíš, dnes tu máme finálny a posledný update, odkedy sme si nanesli pred pol rokom Angelwax koronu na auto. No a ak už dobre sleduješ dlhšie tento kanál, tak veľmi dobre vieš, že sme si to porovnávali s Colinite Beatcoatom, pretože obidva produkty sú v zásade v tej istej kategórii, nanášajú sa rovnako. No a teraz už prešlo niečo málo cez pol roka, odkedy sme si to nanesli na moje auto, aby sme to teda postupne testovali. Tých updateov naozaj, že máme už viacero, takže ak chceš vidieť, ako to išlo postupom času v zásade od aplikácie až teda o 6 mesiacov neskôr. Tieto dva produkty sme si dali na jednu šoférovú stranu, išiel teda Beatcoat a na spolujazdcovú stranu, respektíve na spolujazdcové dvere išla práve korona. Rozdiely medzi týmito dvoma produktami už som spomínal v minulých videách, respektíve pri aplikácii, takže k tomu sa nebudem ďalej venovať. Dnes si teda dáme ten finálny, posledný update a nie, že by to teda vyslovene trebalo, že uvidíme, že či teda tie produkty to prežili a že či sú už úplne mŕtve na tom povrchu, pretože poviem ti taký trošku spoiler, nie sú a v zásade to vydržali obidva, aj keď iným štýlom, aj s iným rozdielom a nebudem to naťahovať, jednoducho Beatcoat, tak ako sa to javilo už aj z iných updateov, tak Beatcoat jednoducho je na tom výrazne lepšie práve po tých viac ako 6 mesiacov ako Angelwax Corona. To však neznamená, že Corona by vlastne na tom paneli úplne nebola, avšak to už si pozrieme priamo na aute, kde si to teda ako vždy opláchneme. Najprv predtým, než sa toho dotkneme, aby sme videli takú tú počiatočnú hydrofóbnosť a zároveň aby si aj videl, že v akom stave bol ten lak práve predtým, než ideme teda to auto umývať. No a potom samozrejme si ho umieme, ako vždy opäť bezopláchovým šampónom umiem, no a hneď na to, ako to umieme, bez toho, aby som zmyl ešte v podstate ten šampón, si ukážeme tú hydrofóbnosť po umytí. No a ako budeš môcť vidieť, tak teda medzi týmito dvoma produktami sú jasné rozdiely, takže poďme na to.
Takže ja si myslím, že je to úplne jasné. Beatcode to za mňa vyhral. No a čo k tomu viacej dodať? Jednoducho Angelwax Corona, ako som to už spomenul viackrát, nie je to vyslovene, že zlý produkt, ale za mňa sa jednoducho neoplatí. Tým, že má jednoducho o mnoho väčšiu nákupnú cenu, jednoducho stojí o mnoho viac ako napríklad taký Beatcode, navyše neperformuje, minimálne teda povedzme, že v tomto prípade tak dobre ako Beatcode. Ešte poviem, že ak si teda sledoval, tak videl si, že máme tú koronu aj na iných autách a zase samozrejme ja aj ten Beatcode testujem na iných autách, respektíve som testoval aj na iných autách a konzistentne by som povedal, že ten Beatcode má naozaj že veľmi dobré výsledky. Obzvlášť akože mi toto kombo úplne sedí a o tom som už tiež natáčal video, proste keď si dáš Beatcode ako na poriadne pripravené auto, si dáš Beatcode a sem tam ho priživíš ich keramickým detailerom, slickerom, tak je to úplne že brutálne, naozaj že brutálne kombo, ktoré môžeš používať, ale to by bolo všetko, čo sa týka teda Angelwaxu Corony. Už ďalej o tomto v zásade nebudem robiť ďalšie updaty, nebudem o tom robiť ďalšie videá. Skôr by som sa zameral teda na ten Beatcode, ak tak niekedy do budúcnosti, možno, že to vieme porovnať aj s nejakým iným produktom. Kľudne daj vedieť a môžeme spraviť zase ďalší test. Povedzme, teraz len tak hneď mi napadá z hlavy to, čo tu mám za sebou. Možno, že niekto sa bude pýtať, OK, Beatcode alebo Perfect Finish Sealant. Daj mi vedieť do komentu, že či napríklad takéto porovnanie nebude zaujímavé, pretože teda keď si odložíme tú koronu, tak práve Perfect Finish Sealant síce nemá nejako napísané výrobcom teda, že by mal tiež vydržať nejakých 6 plus mesiacov, tak ako to má napríklad napísané Beatcode priamo tu na etikete, tak Perfect Finish Sealant to síce nemá napísané, ale v zásade sa ten produkt, opäť je to tá istá kategória, čiže je to proste nejaký sealant laku na dlhodobú ochranu teda exteriéru s hydropolnými vlastnosťami. O tomto samozrejme tiež už máme samostatné video, aké výsledky môžeš očakávať, to už takisto testujeme. Ale v priamom porovnaní na jednom aute, v tých istých podmienkach, na tých istých trasách, na tom istom negarážovanom alebo garážovanom prostredí, len jednoducho na jednej polovici auta jeden produkt, na druhej polovici druhý produkt, je na mňa to najlepšie porovnanie toho, že ako tieto produkty vlastne dokážu performovať na rovnakom aute za rovnakých podmienok, z neho sa vyberie víťaz. Za mňa je to veľmi ako keby legitímny spôsob, ako v tomto reálnom svete sa pozrieť na tú výdrž. Ja ešte poviem, pretože tá výdrž neznamená, že keď si teraz ty kúpiš Beatcode, tak aj tebe musí vydržať nutne pol roka. Ako ja hovorím stále, najdôležitejšie je to pravidelne umývať. Ako si aj mohol vidieť, to auto nebolo nejako extrémne špinavé. Čiže neznamená to, že by som na ňom nejazdil, alebo že by bolo možno, ja neviem, napríklad garažované a tak ďalej, tak ďalej. Nie, je to tým, že to auto je pravidelne umývané, že vlastne ho nenechám ako keby riadne zaprasené, zašpinené. Proste ak je špinavé, tak ho umyjem. Nevravím, že vždy to musí byť nejaký zdĺhavý proces a tak ďalej, ako vieš, tak momentálne tieto produkty, čiže čo sa týka tých dverí, na jednej aj na druhej strane som celého pol roka umýval iba bezoplachovým šampónom. Tých šampónov som vystredal, či už to bol ONR, alebo to bol Absolute, alebo to bol Rapid Rinseless Wash. To je v zásade jedno. Všetky tie produkty sú ako keby hodné alebo pH neutrálny šampón. Všetko je v zásade, povedzme, že tá istá kategória produktu, jednoducho umieš a nezanechávaš po sebe nič, žiadnu ochranu, a ktorá by vlastne nejako znehodnotila alebo priživovala práve tú ochranu, ktorú chceme otestovať. No a vlastne tým, že sme to nenechali nejaké dlhé týždne, mesiace a mesiace pod tou špinou, ktorá vlastne veľmi, veľmi dokáže degradovať tú ochranu, no tak bez problému nám to vydržalo pol roka. A ako môžeš vidieť, tak tá hydrofóbnosť toho Beatcode aj po pol roku je stále na veľmi dobrej úrovni. To znamená, že ten Beatcode môžeme pušnúť ešte kľudne niekoľko mesiacov, ale ja už som si ho topol vlastne s Cleanmakerom, lebo už som to nevydržal, už som si chcel dať niečo navrch na to auto, pretože som chcel pred nejakým výletom proste poriadny reset a chcel som tam opäť pridať lesk, tak som si tam dal Cleanmaker, ale vyslovene to nebola potreba. Ako som povedal, proste ak rád používaš nejaký detailer alebo niečo navyše, tak v zásade ten Beatcode ako tú hlavnú vrstvu môžeš topovať. Či už je to Beatmaker, alebo je to jednoducho nejaký tvoj iný obľúbený detailer, poprípade napríklad aj ten slicker, keďže je to od jedného výrobcu, pracuje to v zásade na tej podobnej chemii a tým pádom
to krásne do seba zapadá, ale rozhodne to nie je nutnosť, mám to testované aj s inými produktami a funguje to výborne. Takže to by bolo naozaj všetko, tento test ukončujeme, ja si myslím, že tá voľba minimálne za mňa je jednoznačná. A prečo sa rozhodneš ty? Mne je v zásade úplne jedno, ja som iba priniesol teda takýto dlhodobý test. Som rád, že to ukončujem, no a daj mi vedieť, že či si dáme teda možno v takomto istom štýle nejaké iné porovnanie, že kľudne ten panel zresetujem, poriadne ho pripravím a dáme si tam na tieto dve strany dva rôzne produkty a chceš, kľudne ich porovnám. Daj mi vedieť do komentu, to je všetko. Linky budú takisto dole, takže to čekni, ak máš záujem, vidíme sa v ďalšom videu. Pamätaj, like, subscribe, servus.